prosím, čo prosím? Máme sa úžasne. Wow. Naše miesto. Šalát. Grillujeme. Dobré ránko. Krásne, ale v zimne. V aute. Nádhera. Ale až od 4:00. Tak toto je najväčší gastrohrod na Slovensku. Šunkápe na Maťko. Cez všetky tieto vršky a dole cez Holý vrch a naspäť sem. Také 3 lokomotívy. Povedz o kliešťoch. Toto mi závidí Sonička. Krv od kliešťa. Dokliešťované lítka. A tuto A pánko. ovada. Povedzte nám, na čo sú ovady dobré. Kto je ich predátorom? Chceme COVID pre ovady. Chceme COVID pre ovady. COVID pre ovady. To malé hovero? Ja sa bojí, že sú tu medvede. Tešíme sa na keksík. A ešte sem. A na Baranec. A dole. Zo žltej bundy sa stala žltá fľaška. Sme tu. Budem pre tebou. Tu sa už pripravuje sváča. Mladá Maťka. Osem hodín, 40 minút, vaše pocity? Za mňa Nečekal som to. A som trošku unavený, no. Vysvetľujem mojej rodine, prečo nie som v Tatrách s nimi. Boha. Je mi zlé. Som sa najedla veľa klobásiek. A už mi začína byť lepšie.